Motorola Neo má veľa typov gest, ktoré urýchľujú navigáciu a na ktoré som pripravil aj video. Treba si dať pozor na dodávaný kábel v balení, ktorý nefunguje všade. Napríklad, keď ho zapojím do USB portu v zástrčke, začne nabíjať, no veľmi rýchlo nabíjanie prestane. Pri pripojení cez počítač nabíjanie funguje bez problémov. Tiež funguje nabíjanie s nabíjačkou a káblom určeným pre Xiaomi Redmi Note 10 Pro. V telefóne ma sklamal slabý výber zvukov a skladieb pre zvonenia a notifikácie. Veľmi málo možností. Telefón je svižný, gestá fungujú, na bežnú prácu je postačujúci. Kvalita fotoaparátu, fotenie, tvorba videí a kvalita nahrávaného zvuku bola prezentovaná vo videu, ktoré som taktiež už pripravil. Nahrávaný zvuk pôsobí mierne plechovo. Hornú lištu v Androide odporúčam upraviť a pridať tam často používané funkcie ako je screenshot, screen recording, mobilné dáta či NFC. Mobil má veľmi dobre spracované tutoriály pre rýchle pochopenie možností, ktoré ponúka.